Čau. Čau. Čau, čau, Čau. čau, čau, čau. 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 Takže čaute ľudia, dneska z tému nového videa. V tomto videu nám pribudne nový člen na server. A práve vidím v čete, že sa napojil vláky Tomáš EU JTB. To je on určite. Čau. Vítam ťa na našom serveri, na ktorom budeš, dúfam, že aktívne hrať, takže hraj aktívne, lebo uvidíš. Takže plus. Takže tu máš čas Čo si play. pre mňa pripravil? Play, ďakujem. A dám ti rovno aj Niečo? ironový pickaxe. Ironový. Nice. Ešte niečo? A ešte jeden to iron je- ingot. to neber. Čo? Brat, To čo neber. to No, to je jedno. Kde je všetko obdobie? Dobre, tak vezmi si všetko. Ešte tu máš Darek. Čo, Kde dobre. Super. Ďakujem. Iba aj kopac. Čo mám Kop. ísť kopať? Lin. No, tak to sa vyser. Teda čo? A hýbaj pozrieť farmu. Tam farma je? Ne. A jo. Jak si viem približiť taký ten obraz? No ty nemáš tento Optifine. A ty si musím stiahnuť? No to si nestiahneš, to tam musí mať T-Launcher tento daný. To je dobré. Aj tento tu mlyn, ten je dobrý. OK. Ja ťa tu sprevádza. Ja trošku ukážem spawn. Okay. Kámo, úplne je spawn! Ty zoglinový, ale čo to je? Ty si v Je nedri? prasata. Aj, Aha. OK. idem ja do X-Plus. Tu máte mobov? Áno, Jo, je to tak asi vidieť. sa s vami nevyprávam. Tu je Nether portál. A tu máte teda dom. Enchantovaný enchanting table, a čo máte v priestore. Poď za mňu. No, poď, no, čo? Ja sa prvé vyspím. OK. Sa vyspí. Poď. No, idem. A nemám dosť jedla. Mám tak 5 ďakujem. Poď. OK, idem. Aký random capek. Mám to dabovať potom toto? Spider. Idem. Jak dlho trvá, kým sa spávne tu volača? Neviem. V tej farme? No. Musíš čakať. Tu sa automaticky sám zabil zombie. Čo? No, to niekedy. No už to ide. To zaujímavá XP farmu máte. Dankeschön very much. Počkaj, tu vám chýba blok. Kde? Tuto. Tam nechýba, to je tak na schvál. Prečo? Lebo to bolo v tutoriálu. To mi tak trochu nevychádza. Ale ok, keď to tak teda má byť. Tiež kameň. No, ďakujem. Tak idem hore. Idem ťa ešte sprevádzať po Ja si- net. OK. Tam nezabudnite vedieť, proste like na moje videjko. Jo. Zabudnite. A odber túto susedom, povedz.
Táto časť bude katnutá, čo teraz hovorím, ale je vás počuť, jo? Ale keď tak katnem pár vecí, takže to je jedno. Poď do netru. OK, idem teda do netru. Vôbec som sa ako creeper tam. Idem do netru. Ja si spravím ako full iron za chvíľku znova. Vidím, že ste v tomto biome, čo je docela dobré podľa mňa. Ešte light to má, je. Môžem tie šrumlighty? My mám iba jeden. Dankeschön. Spravíme upgrade. Spavnú v nedri. Tu je tento tu. Ok, tu mám room lighty. Dík. O, nezomri. Hej, dám toto. On To sa mi vidíte, kde sú všetky irony a ja si idem vykrašiť aj admin. Tam proste prídu. Idem ti pomôcť, lebo zabíjaš ich trocha. Hej. Tak. To nikto nevidel. Ok, takže... Nether tu ako vyzerá. Co v pohode. Môžem ťa zhodiť? Ne, ďakujem. Prečo? Lebo... Vy ste v nedri? No, ne. Áno. Ja za vami. Ale už asi ideme domov. Aspoň ja. Ja idem teda. To privítaj. Ja vám všetko privítam, čo si niečo sledujú. OK, takže... Čo tu máte? To asi bude na nejakú farmu. Čakaj, skladím potato. OK. Ja idem dať všetky veci, čo som dal, roztriedím do Mám water bucket, takže... Idem asi pozrieť do caveky. Len tam nezomrel, lebo veľa creeperov tam je. Je mi ne, čo sú títo tu patamatovia. Ďalší, on je tu. Ďalšie, pokračujem, som dal proste to máme. Ten typ tých villagerov, že by sme išli to robiť. Možno. Tu je líder. To idem zabiť. Koho? Villagerov. Joj. Toľko vlajek budeme mať. Bad omen. No. Koľká skáč padla? Polkátka, padla mi jednotka. Bedomen 1. No, To je docela hodný. My tam máme 2 štvorky, teda 2 peťky, 1 štvorku sa mi zdá v čestke. To ako čo robí? Proste, že nejaký ťažší je proste ten oný? Aj. to som mi. No stačí jednotku iba, ne? Či to musí mať proste tú 5 alebo 6? No, peťka je lepšia preto, aby ti mohlo viac totemov spadnúť. Alebo Tam keď sa mi ideš do zdá, že trial pádajú chamberu. 2 totemy. Alebo keď ideš do trial chamberu. No ja Vždy si bol- myslím proste na Vždy, keď som hral, tak ja som vždy používal 5. 4, 2 pečky, no. Ja zase končím video. Tak skoro. Toto mám také Takže info. toto je caveka. A vyzerá to tu, že tu je slime chunk. Brosky, prečo tu máme ne? Tu by som nájsť nejaké diamanty. Guardianská on tu na mňa lieta. Čo? On ťa zabijem, brosky. Taký kyselý račuvaj. To sa ne. Idem pomôcť. Nejaké goldy. Nie,
ísť. Tu irony vidím. Škoda. No som poviem takú stratený, ale to je Tam jedno. to niekde pridám. Ja už nemám meč. A už nemám to ujedle. Okej, to je jedno. Dobre, ja už budem končiť video. Okej. Dobre, počkaj, spravím si toto. Tak. Dobre, sa odpája. A toto. Ide sa strihať. Okay. Nechcem odtrúdne sa napiť. Okay. No a ešte toto. Budem aj tak editovať nejaké časti videa, takže nejaké toto katnem. Ale je tu slime chunk teda. Takže idem zabiť týchto tu malých, aby sme mali veľa slime bolo. Ale nedal mi to najviac. Ale málo je dosť. Akože neviem, či je to veľa, takže... Na sticky piston to bude zatiaľ dobré. Alebo... Keď budem... Iron, tak ten zoberiem. Asi idem naspäť hore. Okay, toto ide kde? To ide niekde hore. To idem pozrieť. Ja idem do XP farmy. Idem sa expiť. Aha, zombíci padajú. Ok, som prišiel z Katy a idem pozrieť teda. Ok, takže tu je teda tá cestička. Praví robiť emoji. Tak idem robiť emoji. Kde? Neviem, proste niekde. Tuto. Nájdem emoji. Presne tak. Sorry, ale budem vás tam zamknúť. Pretože potrebujem jednu. Potrebujem kapelničku, takže... Pár týchto bude stačiť. Tu sú nejaké. Aby toto idem dať piec. Dobre. Niečo mám z tej cavety aj. Ale tu postiel. Alebo enchant tam je. Takže... Ešte tu farmu. Práve mi zo zombíka spadol iron. Nice. Idem pozrieť túto farmu.
Ja som... Nie. Počkaj, počul som trident. Počul som trident? Áno, počul. Ja možno urobím toto aj farmu ma napadlo urobiť. Tu má ďalší trident. To je, čo za šťastie? Ejo, on ma damageuje. On ma damageuje! On má aimbot? Kamoško, toto je čistý aimbot. To je aimbot. Ešte umrem. Ja umrem. Nevadí. No ní. Dúfam, že mám všetko. Neviem, kde som umrel. Ja tam som umrel. No. Tu ma strieľal. Tu ma strieľal. Chýba mi pickaxe. Pickaxe, kde si? Mám jednu šavelku, ale pickaxe není nikde. Pickaxe je very nice. Jaký? Diamantový? No dia. No pekne. Nevadí. Nevadí, nadťažím si. Takže my sa s vami lúčime a čau. A čau.